Je vôbec ešte nejaký dôvod, pre ktorý by si dal prednosť zrkadlovke pred mirrorlessom? Pokiaľ taký dôvod je, určite mi napíš do komentáru, bude ma to veľmi, veľmi zaujímať, pretože ja tam už žiaden dôvod nevidím. Zdravím ťa a vítam pri prvom tohtoročnom mojom videu. Všetko dobre do nového roku samozrejme želám a dnes sa budem držať dvoch hlavných tém. Prvá je, že Canon sa vyjadril, že ich Canon 1DX Mark III je posledná vlajková zrkadlovka, že ďalej už do toho bušiť nebudú. A druhá téma je prichádzajúca Canon R5, C-čková verzia, respektíve R5C alebo syna verzia. Nazvime si to ako chceme. Ale tu pôjde naozaj len o rumorsy, ktoré si vieš dohľadať aj sám cez Google. Existujú na to kopec stránok, taká najznámejšia tuším Canon Rumors, kde si môžeš prečítať. Väčšinou tie rumorsy aj tak po sebe nejakým spôsobom kopírujú. Ale dobre, skočme najprv tým zrkadlovkám, pretože naozaj posledné roky veľa alebo polemik o tom je, že naozaj zrkadlovky sú mŕtve. A z jednej strany to chápem, pretože pokiaľ prišli mirrorlessy, dobre, keď prišlo R-ko, nebolo to ešte také horúce, pretože keď som chytil to R-ko, videl som, že to ešte nie je nejakým spôsobom celé dopečené, dokončené. Ale ako náhľad prišla R6, R5, vedel som, že na zrkadlovky totálne zabudnem. A je to pravda, pretože odkedy je tu R5, R6, tak absolútne na nejakú 5D Mark 4 som sa ani nespomenul. Takže k tomu len toľko. Dobre, Canon sa teda vyjadril, že 1DX Mark III je posledná vlajková loď. Čo je pre mňa vlajková loď? Dobre, je to tá 1DX Mark III, ale je to pre mňa aj 5D Mark IV. A ruku na srdce, asi nikto už z nás nejakým spôsobom nečakal, že bude nejakým spôsobom aj pokračovať Canon v 5D v sérii. Ja som na tým chvíľku rozmýšľal, že ako by to mohlo vyzerať, ale naozaj pokiaľ tu mám R5, R6, nevidím tam dôvod, alebo nevidím proste prečo by tam pokračovali ďalej. Videl som na rôznych fórach, že sa ľudia vyjadrovali, že sú zamilovaní do toho cvaknutia, do toho pohybu tým zrkadlom. Ale pre mňa to nie je nejaký veľký argument, ok, je to nejaká obsesia, ktorú môžeš mať, že chceš tam počuť to cvaknutie. Ale z technologického hľadiska si myslím, že tie mirrorlessy sú perfektný smer. Pretože tým, že tam nemáme tú mechaniku, tak viacej technológií sa nám tam zmestí, tie tela sú kompaktnejšie, nabušenejšie. To isté R3, ktorá teraz prišla. Dobre, čo si z toho ale môžeme zobrať, lebo môžeme o tom nejakým spôsobom polemizovať, že či ti vyhovuje prejsť na mirrorless, alebo či používaš zrkadlovku a chcel by si ju používať ďalej. Ja si myslím, že z toho môžeme vyťažiť jedno malé plus. A to je, že pokiaľ teda Canon prejde na R-kový systém nejak celkovo, tak nemyslím si, že odsekne celý ten segment tých zrkadloviek, minimálne objektívy. Pretože trošku budem teraz polemizovať, naozaj vychádzam len z toho, čo som si prečítal. Tak Canon hovorí o tých vlajkových loďach. Ja si myslím, že chvíľku ešte potrvá, kým by zmizli také tie nižšie rady, ako je práve 250D, pretože je to podľa mňa cenovo dostupnejšie ako napríklad RPčka. Takže pokiaľ Canon nezvládne nejakým spôsobom, respektíve nevyrieši si tú najnižšiu radu, tak myslím si, že ešte to nejakým spôsobom bude pokračovať. Minimálne, čo si môžeme povedať, že EF-kové sklá sú stále v obehu a stále v obehu budú určite nejakú dlhú dobu, pretože to sú úžasné sklá, ktoré sa nepoužívajú len na Canon kamerách alebo fotoaparátoch, ale používajú sa aj na iných kamerách a veľa výrobcov robí v podstate mounty s EF-kovými bajonetmi, respektíve kamery, ktoré sú prispôsobené na EF-kové sklá. A tie skla sú úžasné, takže aj teraz veľakrát používam, či je to C70, R5, alebo v podstate niečo z tohto R-kového systému cez adapter so starými EF-kovými sklami a sú naozaj úžasné. Dobre, odhľadnúť od toho, pokiaľ by som teraz investoval samozrejme do R-kového systému, tak snažil by som sa zobrať si RF-kové skla. A je to kvôli tomu, že sú oveľa lepšie prispôsobené a pokiaľ chceš využiť stabilizáciu, tak ju využiješ naozaj plne, na plný potenciál. Tam je to maličké minus oproti EF-kovým sklám. Ale ako hovorím, stále to pôjde nejakým spôsobom ešte pokračovať. A to plusko je to, že myslím si, že EF-kové sklá alebo celkovo tieto zrkadlovky pôjdu cenovo dole za najbližšie roky. Takže môže to byť veľmi zaujímavá investícia po tom, čo týka tých EF-kových skiel. Ale naozaj je to len taká moja dedukcia. Napíš mi, čo si o tom ty myslíš, že či je to podľa teba dobrý krok, či by si si vedel zvyknúť práve na mirrorless, pokiaľ používaš ešte zrkadlovku. A nie je to tak, že teraz by si mal panikariť, bože, že ja mám zrkadlovku a teraz všetci prejdú na R-kový systém alebo na nejaký mirrorless. Ja si myslím, že stále, pokiaľ chceš fotiť,
tak nezáváži tam, či to je mirrorless, alebo je to zrkadlovka v túto dobu, pokiaľ sa niečo učíš. Hej. Takže nebral by som to nejak s horúcou hlavou a myslím si, že naozaj tie zrkadlovky stále tu majú svoje brutálne miesto a stále budú používané nejakú dobu. Dobre, prejdime k ďalšej téme a to je teda príchod R5-ky, nejaké C-čkové verzii. Ja som si pozrel na tých rumorsoch, naozaj tam je to také papagajovanie, niekto s tým príde, vyhodí tam nejaké špecifikácie a všetci v podstate píšu to isté, prehodia tam nejaké slovička vo vetách, ale v podstate, čo som sa dočítal. Má to byť stroj, ktorý nemá mať až toľko interných zmien. Z vonkajšieho hľadiska, respektíve skôr z toho chladenia je tam zmena, pretože má byť bez nejakého limitu nahrávanie, čo týka aj toho 8K aj 4K. Čiže vyriešilo by sa toto, že by nebol tam nejaký limit a mohli by sme používať R5-ku, jak sa hovorí, 24/7. A z tohoto hľadiska sa mi to páči, má tam pribudnúť kodek, má tam pribudnúť v podstate tá nová technológia Sano, ktorá má R3, aby tam bolo možné pridať ďalšie príslušenstvo, ktoré Canon vyrába. A má byť viacej rigovateľná. Takisto tam má prísť nejaký nový kodek, ako som povedal, ten rig, v podstate majú tam byť nejaké nové miesta na skrútky. Dobre, z toho hľadiska, že by to mal byť rovnaký fotoaparát, si úplne nemyslím, pretože tým, že tam dajú nejaké vetranie, že má tam byť aktívne chladenie, tak aj to telo sa asi nejakým spôsobom zmení. No a polemizuje sa o tom, že akým spôsobom tam bude napríklad to LCDčko, respektíve display. Takže uvidíme, že či sa to telo nejakým spôsobom zmení. Za mňa to vyzerá teraz tak, že na jednu stranu sa teším, že tam bude takáto možnosť, že budeme mať to chladenie. A na druhú stranu, pokiaľ sa bavíme o cinema kamerách, čo si pro tým mám predstaviť? Čo robí tú cinema kameru cinema kamerou? Je to to, že tam mám 8K, je to to, že tam mám 120 frameov? No asi nie, pretože poznáme napríklad aj Cestomark 2 alebo Cestovku. A príde mi, že viacej by som vsadil práve do toho workflow. Pokiaľ Canon tam pridá aj také featurey, ako je waveform alebo peaking, tak potom naozaj všetkými desiatimi skočím po tej R5-ke C-čkovej verzii. Pokiaľ to tam nedá, budem nad tým naozaj rozmýšľať, že ako to cenovo vyskladať, pretože pokiaľ chcem používať waveform alebo peaking, tak musím si kúpiť napríklad nejaký externý monitor. Čo znamená, nielen to, že si ho kúpim, ale je to aj váha navyše, sú to baterky navyše, o ktoré sa musíš starať a tak ďalej. A už zrazu z toho nemáš malý foťaček, už je z toho niečo väčšie. Takže nad týmto budem veľmi rozmýšľať. Takže bude záležať na tej cene. A to je práve tá ďalšia vec, že pokiaľ sa pozriem na tie rumorsy, tak sa tam hovorí o takom slovíčku, že trošku bude vyššia cena. Takže čo je to trošku? Čo je to trošku? Dobre, pre mňa je troška 20 eur. Pokiaľ to bude 20 eur rozdiel, neváham. Ale myslím si, že ten rozdiel bude väčší. Myslím si, že bude väčší o nejakých 10%. Ale veľa tu zahrá aj to, že pokiaľ vyjde napríklad taký fotoaparát, ja neviem, či vyjde. Naozaj vychádzam z tých rumorsov a hovoria, že niekedy v polovičke tohto mesiaca, teda januára, by mala byť predstavená, alebo mali by byť prvé nejaké fotky toho produktu. Tak OK, mohla by tá R5-ka, tá základná v úvodzovkách, nejakým spôsobom aj klesnú. Takže uvidíme, ako sa tie ceny budú hýbať. Hovorím to naozaj len z toho, čo vychádzam. Takže hoci mám dobré vzťahy s chalami z Canonu, tak vôbec na toto som sa ich ani nejakým spôsobom nedopytoval. Vychádzam z tých rumorsových stránok a je to pre mňa veľmi zaujímavé, že či ten Canon sa uberie takýmto smerom, že v podstate vydala nejakú druhú verziu R5-ky, alebo že bude naozaj nabušená hlavne o tieto workflow veci, ako je peaking a waveform. OK, to by bolo asi všetko. Napíš mi do komentáru, čo si o tom myslíš, či už sú to tie zrkadlovky, alebo napíš mi aj, čo by si si predstavoval, že pokiaľ by si chcel investovať do R5C, pokiaľ by prišla, čo by si tam chcel mať navyše oproti klasickej R5-ke. Ja som svoj názor povedal, díky moc, že si pozrel toto videjko až do konca. Pokiaľ sa ti páčilo, nezabudni ma odmeniť tvojim lajkom, tvojim odberom a vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Maj sa pekne, čau.